Ahojte, povedzte nám niečo viac o vašej novej kolekcii. Takže máme pripravenú už vlastne novú kolekciu na jar-leto, ktorá pôjde von začiatkom apríla, polka apríla. A určite sa aj na čo tešiť. Zvolili sme zasa takú bežnú líniu, takže sú tam nejaké teplakové veci a potom samozrejme budeme mať aj zo pár kuskov, ktoré budú exkluzívnejšie. A ešte stále to nie je úplne ucelené, takže stále mákame. A taktiež otvárame aj vlastnú dielňu, takže sme teraz veľmi zaneprázdnení. A odkiaľ čerpáte inšpiráciu, ešte mi prezrate na vašu novú kolekciu? My sme takí, že sme stále spolu, ani nejako sa veľmi nepozeráme, že čo je in. A vlastne sme asi takí boli odjakživa, čo sme niekedy dostali aj také... Dovienka? Dovienka nie. Sme in. Ale nikdy nesledujeme ani tie modné domy, takže zase sme si sadli, povedali sme si farby a v akých budeme navrhovať a Milanko si urobil svoje návrhy, ja si urobila svoje, nejako sme to spojili a niečo z toho bude. Tak mi ešte povedzte, že aké farby teda budú kráľovať vo vašej kolekcii? Ako vždy, zase sme použili čiernu, doplnky budú oranžové, biela. Riflova je naše odjakživa, taký sign, takže... A máme novú tlačeren, takže všetko ideme tlačiť. Super, tak ďakujem vám pekne za rozhovor a veľa šťastia. Ďakujeme, pekný deň.